Ahojte, vítam vás u môjho prvého videa. Práve umývam krabičku z prvého nevydareného videa. Takže tak. No každopádne zatiaľ vám poviem, čo by som chcela urobiť. Chcela by som urobiť nejaký sliz tuto v kúpeľni, takže by som tu použila niečo na sliz. Aj keď tu nemám lepidlo ani nič. Už som raz robila taký sliz, akože že z múky a z vody, ale tak to bolo skôr niečo ako plastelína. Tak povedala som si, že ja chcem niečo také tekuté, ale bude to moc tekuté u mňa, alebo moc riedke. Dobre. Tak a čo tam dám? No, na začiatok by som tam dala... Môžete vidieť kopu vecí tuto za mnou. Vôbec neviem, na čo je niečo. Napríklad vôbec neviem, čo je toto. Ale je to úžasne. Takže... OK. Takže vôňu by sme mali, hej, to, čo sa dáva úplne nakoniec. To som ja nebola. Penu na holenie. Ako je to dosť silné svetlo. Neviem, či to vidíte. Wow. Aspoň to voní. Neviem, čo tam dám. No ja tam skúsim dať pudrík. Aj keď lepšie by bola múka. To vážne si sem prišiel? Počkej, čo robíš ešte? Von tak sa vteším. Super. Mohol by si sa ísť zúčastniť niekam inám? Ja tu iné nemám kde. Zavretá, budem otvorená? Mohol by si zavrieť. A čo robíš? Mohol by si zavrieť. Dobre. Áno. Ďakujem. Ja idem potom ja sa neovládam. Ja proste... OK. Hlavná vec, že ešte som mi dala tabuľku, že ak sem pôjdu, tak mi budú platiť 5 eur. Už mi je dlžný 5 eur. Ja idem pre tú múku. Za chvíľku som späť. Nechoďte mi do kúpeľne. Len mi prosím ťa, nedávam nič do toho odtoku, lebo sa mi zapne.
Tada! Ja som mohla zobrať ešte jednu lyžičku. Tak to tam budem musieť nasypať. Ja som tam vykydla pol múky. Kúpeník. A toto jak vysvetlím? To nič, to sa nič nestáva. Dá tam mydlo. Dám tam viac mydla. Super. Dobre, asi to bude plastelina. OK, tak to bude plastelina. Keby vám mamina nechce kúpiť plastelínu, tak jej miniete celé mydlo, celú múku, teda aspoň polku ako ja. A dedovi penu na holenie, alebo ocinovi. Fuj, ešte to aj smrdí. No, kľudne doma si tam nakvapkajte nejakú vôňu, alebo ja neviem. Ja to dám ešte tú penu. Ja som už dedovi minula asi polku peny. Fuj. Viete čo? Ja by som mala asi na začiatku videa dať, že radšej toto doma neskúšajte. Ale vážne, neskúšajte to doma. Sú to minuté veci. Teda uvidíme na konci. Možno som tam dala tej peny trochu moc. Ale nie. Bude to fluffy plastelína. Je to trochu ako cement. Pozrite. Alebo ako kaša, alebo rýža, alebo ja neviem. Taká lepkavá rýža. Ja som tam vykydla pol múky a je to furt riedke. Riedke, také cementové. Mokrý cement. Ty kokos, ale toto nebudem môcť vyhodiť do umývadla, teda vyliať. Teda to sa vlastne ani nevyleje. Dobre, ideme na ruky. Ja s lyžičkou strácam nervy, takže... Jak kinetický piesok. Babka ma zabije. OK. To nepatí.
včera umývala umývadlo a už ma stala za kakane. Ale horšie sú na tom moje prsty. Ja tam dám to mydlo. Jedno, ja tam dám mydlo. Pozrite. Ono je to veľké, také zelené čudo. Ja tam dám vodu. Trochu iba. Trochu, keď tak vylejem. Fakt, toto ma neskúšajte. Jak také rozleptané cesto. Dobre, ja to vyberem. Niekde to položím, veď bude to držať pohromade, takže to je OK. A umiem tú krabičku. Lebo aj tá je taká zaleptaná. OK, nemusí to byť úplne čisté, až sa to bude lesknúť, ale... Au. Ja to asi pokašlem, ale ja tam dám tú penu a do tej peny dám toto malé zelené kaky. Zelené kaky ma nemá rado. Kokos, teraz som tú krabičku čistila. Dobre, tu by som to asi ukončila. Hej, pri zelenom čude, ktoré sa lepí, aj keď je to múka. Je tam viac múky ako všetkého iného, podľa mňa. Ale aj tak sa to lepí. OK. Napíšte mi to dole do komentárov, či mám točiť viac videí, alebo vy môžete napísať, ako by som mala nejaký slíz vytvoriť, že čo mi na to treba, alebo také. Ja to zatiaľ poumývam a tu je to u konca. Ja to pôjdem asi vyhodiť do smeťaku. Tak mi skúste napísať do toho komentáru, že ako by som potrebovala vyrobiť nejaký fluffy sleeve alebo normálny sleeve.
čo by som na to potrebovala, alebo niečo také, hej. Dobre, tak ja sa s vami lúčim a ahoj.